Takže čaute. Vidíte pri videu, ktoré sa hodí. A to pretože budem vám hovoriť o hodoch na námestí a o kolotočoch. No, ako bude do toho zapojená aj jedna príhoda. Takže ja som vám to veľmi chcela natočiť, ale keďže som mala skoro furt vybitý telefón a chcela som sa radšej zabávať, tak som to odložila, že to urobím až na budúci rok. Tie hody takže teraz ste to nemali, ja sa vám ospravedlňujem. Tak na budúci rok kolotočné hody, tak vám to natočím. No a ja vám ukážem vlastne veci, ktoré som si tak nakúpila. Bola som na kolotočnom, to vám poviem, aký pozdravom, čo všetko mali. Takže prvú vec som si kúpila takýto svietiaci modrý náramok, ktorý ste si určite ste si ho veľmi veľa z vás všimli. Takýto modrý, mali tam aj červený, rúžový, no nie rúžový tam mali tam napríklad fialový, bielý, zelený, no ja som si modrý a to svieti tak, ktorý to získa, Potom ďalšou vecou, toto stalo 2 eurá, no piatok to stalo 2 eurá aj 50 centov a už v sobotu a v nedeľu stalo 3 eurá. Ale ja som to stihla na tú aktivitu. A ďalšou takou vecou kabelka, But you won't do the same. A stále to bolo 15 eur to stalo. You watch me burn down in flames. You said you love me, you're a liar, 'cause you never, ever, ever did, baby. Veľmi páčia. A potom tu mám ešte ďalšiu vec, ktorú mám v tomto. Taká penieženka, ktorú som si kúpila. Taká celá čierna, takže ja moc penieženka mne sa hrozne páčila. Takže dokopy som mala asi 3 veci. Asi tak 3 veci. Napíšte do komentárov, čo sa vám páči najviac. Alebo čo by ste si kúpili vy. A napíšte do komentárov, či ste si niečo z týchto 3 vecí aj vy kúpili. Mali tam takéto vec s hnedým, aj toto okolo bolo s hnedým, a mne sa páčilo toto čierne. Takže ešte raz takto. Toto tu má byť také špinavé, to nie, že ja mám také špinavé, to tak má byť. Takže tak. Takže to boli tie veci. A jedna taká príhoda sa mi stala, to už pred 4 rokmi možno tak asi. Keď som mala 5, tak bol taký kolotoč, že chobotnica. A ja som to išla raz vyskúšať. A takou náhodou sme to po 5 sekundách zastavili, lebo mi prišlo zle. Takže som tam nebola ani chvíľu. A prešli 4 roky
som mala 9, ešte stále som na to nešla. Prešlo 5 rokov, teda už iba potom od 9 1 rok a mám 10, takže som na to tento rok išla a v počiatku som sa bála, že či mi znova nebude zle, ale dala som to na 1 a teraz je to môj najobľúbenejší kolotoč, takže sa teším a v podstate ja nechodím na také extrém a Move It, pretože Move It je taký nudný, pretože to ide iba dole hlavou, to je typické na tých kolotočoch, len ti bude zle, proste len tak ti bude zle, ale napríklad ten extrém, ten je celkom dobrý, lebo tam sa môžeš pobaviť, ale na Move It to je také, že chcú len aby ti bolo zle, takže keby ste si chceli vybrať, že Move It alebo extrém, tak ja vám radím extrém. Ešte som na tom nebola, lebo viete, čo by sa asi stalo, takže ja tam nejdem. Vôbec, asi keď budem mať 12 alebo 11, tam pôjdem, ale fakt teraz si na to netrúfam vôbec. Mám naplánované, keď budem mať 11, tak pôjdem na Move It, keď budem mať 12, pôjdem na extrém. Alebo 13, pôjdem na extrém, ja vôbec neviem. Takže to bola tá príhoda a teraz sme išli na námestie, tam všetko predávali a ja mám telefón Samsung Galaxy S3 a tam mali presne taký istý krásnočký obal za 7 € alebo za koľko a ja som prosila, nech mi ho kúpia, bohužiaľ nekúpili, na druhý deň sme tam prišli a tam mali hociaké obaly, ale už nie na môj mali žiadny, predmákový tam mali na boju. Včera mali posledný jeden na môj, nie včera. Piatok mali posledný na môj a v sobotu už tam nemali žiadny na Samsung. No a v nedeľu to bolo také, že o ničom. Také, že tam bola dosť poriadna zima. Takže tak, čo vám asi poviem, že v nedeľu tam bola mega veľká kosa. A tak a dneska to všetko zbalili, tie kolotoče, už tam není nič. Žiadne kolotoče už nie sú. Tam už to išlo tuším do Rači či kde. Takže ten, kto ste v Rači, tak sa máte na čo tešiť. A ak je v Rači nejaký youtuberka, niekto natáča na hociaké videá na YouTube, tak to tam natočte. Ja budem veľmi rada a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte hoďte like, koment, odber. Ak sa vám toto video páčilo, môžete napríklad zdieľajte toto video a vidíme sa pri ďalšom videu a čus.